problema. Teraz, priateľe, ešte sa doteraz nezobudil, tak verte tomu, že teraz sa zobudíte, pretože teraz vás potrebujeme, hej? Poďme spievať, poďme tlieskať, poďme skákať. Úžasné na tom je jedna vec. Keď som hovoril dnes na zisku tých Guinnessových rekordov a všetko tí ľudia, čo robia, ja nechcem, aby sme dnes robili Guinnessové rekordy, ale tí ľudia to robili kvôli sebe a robili to preto, lebo sa chceli ukázať a zapísali sa tam, aby sa oslavili, aby sme to všetci videli. Naopak, 360 stupňov, sme tu my, ktorí sme sa neprišli kvôli kapele, ani kvôli neviem čomu, ale prišli sme sa proste kvôli Pánovi Ježišovi a mňa to natchýňa, pretože toto sme rôzni ľudia, veľa vecí asi nás rozdieluje, možno charaktery a každý ma niečo rád, ale toto jedno máme úplne spoločné, že sme sa prišli kvôli Pánu Bohu. Je to pravda? Veríte tomu, je to tak? Je to tak? Ja viem, že zachránil ma, ja viem, že očistil ma, ja verím, dobre, dievčatá, iba dievčatá, ja viem. Dobre, chalani, on nás, skúste to. On nás. Babi, bude lepšie. Fakt, ne, skúste ešte raz, dievčatá. Všetci spolu, Ježíš je víťaz. Ježíš je víťaz, amen. Tak poď a chválu mu vzdaj. Ježíš žije nás, žije nás.
Cię, Panie. A wyznawamy, że nic nie, Panie, nic nie jest tak jako Ty, Panie. A każdy problem jest mniejszy, Panie. Czy już nas można doma czeka rozbita obywaczka? Na stole, Panie, 1000 papierów pracy, które trzeba sprawić.